Bali is nice. Hi everybody, so don't forget, like, share and subscribe Lucas Shivers. Shakshuka, my friend. Yeah. Bali is nice. Welcome to Bali, everybody. Yeah, okay, bye bye. Dobré ráno, ja vás zdravím a vítam vás u ďalšieho videa a v tomto videu vám ukážem, ako vyzerá taký môj typický deň na Bali. Ja sa momentálne nachádzam na Uluwatu a toto je vlastne môj posledný deň tuto na Uluwatu, potom sa presúvam, ale to všetko uvidíte. A taký najbližší program na dnes je, dám sa dokopy a pôjdem si zacvičiť, tak vás zoberiem so sebou. See you. Ešte predtým, jak vyrazím do gymu si zacvičiť, tak veľmi dôležité, suplementácia, nepodceňujeme, či už magnésko, zinok, C-čko, nejaké probiotika, keďže na Bali my nie sme zvyknutí z Európy hlavne na tú vodu, tu určite nepite, a ani na to jedlo, takže veľa ľudí chytá Bali belly, mňa to vďaka Bohu obchádza. A čo je ešte taký tip, keď dojdete na Bali, tak si určite v obchode kúpte sprej na komáre. To tiež game changer. Cooking class with Lucas. Jasné, že mi tam padla hneď aj škrupinka. Na malom ohni. Jasné. Začal som... Kokso, ešte mi mohla aj lyžička padnúť do koša. Ja som zapol kameru a normálne, že som nejaký vykolajený. Treba oplniť, nech to rastie. Mama, I made it. I need to lose some weight, yeah. Bucket 3, they expected maybe 200,000 sales. They did. Maybe the best ice cream I ever had. Yeah. It was like sold out for like 2 years. It's also I never wanted it because it's like. Say something on the vlog. God bless you guys. My name is Benjamin, 27 years old, from the Netherlands, living in Bali now for 2 years. I'm so blessed by this guy. We just finished our Bible study, had some dinner with the guys. Do some good fellowship, you know. Ľudia, ja sa nachádzam momentálne v Changu. Včera večer som prišiel sa stretnúť s mojimi kamošmi a hneď musím povedať, že keď to porovnám oproti Uluwatu, no tak je tu asi tak 3-krát väčšia premávka jak tam. A ja som sa včera ubytoval na výletu do Changu a pôjdem za chvíľku na raňajky do
do jednej kaviarne, čo som videl na YouTube o David Luke, keď dával vlogy z Bali, tak išiel do, jak sa to volalo, Copenhagen, takže tam pôjdem pozrieť a zoberiem vás so sebou, takže vamos. A ešte vám ukážem room tour, vlastne tých možností je tu milión, čo sa týka Changu, takže fakt som si akože nevedel vybrať a že kam pôjdem, ale tak vám ukážem, že jak vyzerá môj room tour. Na takéto veľké posteli spím sám. Neporiadok si nevšímajte. Proste všetko, čo mi tu, úplne mi to tu stačí. Bazénik. Ja som si objednal nejakú acai bowl, vajíčka a croissant. Ešte som si aj cold brew objednal. Čakal som trošku väčšiu tú acai bowl, ale na tie lievance vuluba tu nemalo nič. Tak ja už mám po raňajkách a plán je nasledujúci. Trošku si ešte zaplávam, trošku mi vytrávi a pôjdeme si zasvičiť aj s Benom. Dáme nohy, tak vás zoberiem so sebou a dneska zás ako super nabitý deň, akože tu sa nikdy nemôžete nudiť, takže vidíme sa v gyme. Tak ja už mám po gymu, neviem či ma je dobre počuť, ale máme po cvičení. Teraz sa momentálne idem najesť a idem do tej istej reštiky, čo sme boli včera, aj s chalanmi. Takže vám to tam tak trošku lepšie ukážem. A zoberiem vás so sebou. Vamos! I had Kalapat Saprot. Yeah, thank you. Objednal som si kokosový džús. Chalani mi poradili včera. Changu fakt, akože ten servis, čo tu je, no tak je to neskutočné. A vlastne ešte som vám zabudol povedať, jak som vlastne spoznal týchto ľudí, aj Bena, aj ostatných chalanov. Takže bolo to ešte, keď som bol na Slovensku doma a scrolloval som na Instagrame a to bolo ešte predtým, jak som mal kúpenú letenku na Bali a ešte som ani nevedel, že by som chcel ísť niekedy na Bali alebo tak. A vyskočilo mi video na Instagrame, kde boli títo chalani, táto komunita ľudí a kde sa spolu modlili, kde spolu chválili Boha a ukazovali vlastne, že ako žijú, jak úplne opačným spôsobom, jak žije tento svet, že namiesto toho, aby pili, ja neviem, fajčili, chodili na party alebo že by naháňali sa za dievčatami, tak ukazujú proste, že môžeš žiť lifestyle proste toho veriaceho. Písal Benovi na Instagram, že či sa stretneme, lebo organizujú také Bible study, čítanie Biblie, rôzne chvály a je to super nájsť a stretávať sa s takýmito ľuďmi, ktorí sú podobne nastavení jak vy, lebo na Slovensku alebo konkrétne v mojom prostredí ja sa nestretám, ale keď nechodíš, nepiješ, nechodíš na party a proste nechodíš takto von, tak proste máš iné hodnoty a nemám takto moc priateľov. Akože mám rodinu, samozrejme mám aj kamošov, ale mám ten uzavretý kruh a je to super, že títo chalani to robia, jak to robia a tak som sa aj to našal. Mali sme super čas, že namiesto toho aj aby sme išli niekde na diskotéku, tak sme si
sme sa pozreli do Biblie a trávili spolu čas, išli si zacvičiť, akože super niečo, takže toto je len také krátke svedectvo a krátky príbeh, že ako som vlastne chalanov spoznal. To